Ahoj, moje meno je William z WPromotions EU a v tomto návode ti ukážem, ako si môžeš na svojej webovej stránke vo Webnode vytvoriť kotvu. Kotvou sa rozumie presmerovanie nejakého textu alebo obrázku na odkaz, ktorý bude viesť na daný prvok na vašej stránke. Ja som si vytvoril testovaciu stránku, kde mám odkazy na môjho jedného psa a druhého psa. Po kliknutí na prvú možnosť som presmerovaný na moju borderku Maisie a po kliknutí na druhú možnosť som presmerovaný na moju Yorkshireku Peggy. A ja vám teraz ukážem, ako som toto nastavil. Poďme na to. V popisku tohto videa nájdete návod, ktorý som pre vás pripravil a v tomto návode všetko potrebné k tvorbe kotvy. Prejdite prosím na moje webové stránky a v prvom bode si skopírujte kód. Prihláste sa do webu vo Webnode a v editácii webu vložte tento kód na miesto, kde chcete návštevníka presmerovať. Použite tlačítko plus a HTML. Vložte kód a upravte hodnotu v úvodzovkách na názov vašej kotvy. Zmenu potvrďte a publikujte. Po publikovaní zmeny si skopírujte URL adresu vašich stránok, prejdite do editácie webu vo Webnode a zvolte text, ktorý nám bude slúžiť na presmerovanie na danú kotvu. Označte si text a pomocou odkazu vložte URL adresu vašich webových stránok a na koniec URL adresy pridajte mriežku a názov vašej kotvy. Zmenu potvrďte a publikujte. Po kliknutí v publikovanej verzii som presmerovaný na danú kotvu. Pevne verím, že sa vám všetko podarilo a kotva už funguje. Ak vám tento návod pomohol, nezabudnite ma podporiť kliknutím na tlačítko odoberať, lajkom či komentárom. Veľmi ma to poteší. Ďakujem vám za pozornosť a zas niekedy.